Historické naj obce Súľov Hradná. Našu obec Súľov Hradnú jednoznačne najviac preslávili skaly. Majestátne, jedinečné až magické. Sú jej skutočným symbolom, veď ich silueta zdobí obecný erb. Najstaršie stopy osídlenia. Až neuveriteľne znie historický fakt, že najstaršie stopy osídlenia priestoru našej obce sú datované do pravekého obdobia eneolitu, obdobia medzi 2900 až 1900 rokov pred narodením Krista. Črepy nádob, ale aj kostry jaskinných medveďov boli nájdené v jaskyni Šarkania diera a vystavené sú v Slovenskom národnom múzeu v Bratislave. Najstarší písomný záznam. Najstarší písomný záznam o obci je zachytený v listine uhorského kráľa Bela III., ktorou povýšil do šľachtického stavu Vratislava z Dubnice a Ostratíc kvôli jeho zásluhám v dalmatskej vojne a zároveň mu daroval obec Predmier so Súľovom, ktoré dovtedy patrili k majetkom Trenčianskeho hradu. Táto listina, datovaná do roku 1193, sa nezachovala v origináli. Jej text poznáme z dvoch odpisov z 18. storočia. Pri vytyčovaní hraníc darovaného územia sa spomínajú aj miestne vrchy Roháč a Hoľazne. Najstaršia stavba a najstarší požiar. Najstaršou stavbou v chotári našej obce je Súľovský hrad. Je považovaný za najneprístupnejší hrad na považí. Pri stavbe hradu maximálne využili skalné prostredie a preto je hrad veľmi cennou stavebno-technickou pamiatkou. Podľa polohy sa hrad označoval ako Orlie hniezdo a podľa spôsobu výstavby aj ako Lastovičie hniezdo. Presný počiatok výstavby hradu nie je známy. Najstaršia písomná zmienka o hrade pochádza až z roku 1470, kedy už stavba existovala v menšom rozsahu a kedy uhorský kráľ Matej Korvín dovolil vtedajšiemu majiteľovi hradu, aby tento hrádok či pevnú ostku posilnil a rozšíril múrmi, vežami, hradbami a priekopami na spôsob hradu. O Súľovský hrad sa neskôr zaujímali príslušníci rodu Podmanických z Bystrického hradu. Tvrdo vyjadrili svoj nesúhlas s rozhodnutím kráľa Ferdinanda I. Habsburského darovať Súľovský hrad cudzincovi z juhu Uhorska Sebastiánovi Sirmiensisovi. Na znak svojho protestu dal Rafael Podmanický počas slávnostného aktu prevzatia majetku novým majiteľom, čo sa konalo 29. decembra 1550 za účasti pozvanej šľachty, susedov a iných významných hostí, hrad na 3 miestach zapáliť. Táto udalosť je najstaršou zmienkou o požiari v našom chotári. Najstarší dôkaz lásky. Sebastián zostal žiť v Súľove a jeho potomstvo až do začiatku 20. storočia. Sirmiensisovci bývali v krásnych renesančných kaštieľoch. V interiéri horného kaštieľa máme zachytený najstarší dôkaz manželskej lásky. V kamennom portáli na prízemí sú vyrité iniciálky manželov Heleny Sirmiensisovej a Jána Dávida spolu s rokom 1592. Veríme, že dôvodom vyrytia nebolo len datovanie stavby, ale aj vyznanie lásky, podobne ako zaľúbenci zvyknú zvečniť svoju lásku vyrytím iniciálok svojich mien do kôry stromov. Rod Sirmiensis patril medzi strednú šľachtu. Málo kto vie, že i najznámejšiemu slovenskému dobrodruhovi a kráľovi Madagaskaru, Móricovi Beňovskému, kolovala v žilách krv rodu Sirmiensis. Jeho starou mamou bola Mária Sirmiensisová zo Súľova, manželka Pavla Beňovského. Najromantickejší kaštieľ. Kaštieľ v Hradnej je na pohľad iný ako kaštiele v Súľove, no jednoducho je z nich najromantickejší.
Historické opisy udržiavaného kaštieľa s 2 okrúhlymi vežami, vnútorným nádvorím a krásnym rozsiahlým parkom nás lákajú vrátiť sa v čase práve sem. Najstaršia báseň. S romantikou sú úzko spojené básne. Málo kto by čakal, že najstaršia báseň o Súľove je napísaná na stene tunajšieho evanielického kostola. Autorom je vtedajší kňaz Juraj Jamriška. Vo veršoch v latinčine opísal v roku 1757 tragédiu Veľkej povodne, ktorá postihla Súľov 2. júna 1754. Povodeň zničila nielen úrodu, ale pripravila o život ľudí i zvieratá. V závere opisu tragédie vyzýva autor básne domácich veriacich, aby pamätali, že majú Bohu zasvedcovať svoje dni. Najstarší zvon. Hoci v Súľove stoja 2 kostoly, ani jeden sa nepíši tým, že v ňom zvoní najstarší zvon v obci. Ten sa totiž nachádza vo zvonici v Hradnej. Odliaty bol v roku 1716. Malá prícestná zvonička nevhodnou prestavbou v roku 1944 stratila veľa zo svojho pôvalu. Najväčšia drevenica. Tu v Hradnej by sme ešte donedávna našli aj najväčšiu drevenicu. Stála v centre obce a bola nielen obytným domom, ale aj hostincom. Prvým známym vlastníkom bol Žigmund Neufeld, židovského vierovyznania. Po ňom patrila Štefanovi Božkovi z Hradnej, ktorý tu rovnako ako jeho predchodca prevádzkoval hostinec. Maľovanú podobu hostinca zachytil Bedřich Autrata, hradňanský český učiteľ, ktorý bol v podkroví hostinca ubytovaný. Najstaršia chata. Najstaršou turistickou chatou bol turistický dom. Tu by sa každý rád zastavil po túre na občerstvenie však. Postavil ho Ján Cisařovský v roku 1924. Pochádzal z Čiech, kde vlastnil továreň na výrobu papiera. V Súľove trávil celú letnú sezónu aj s rodinou. Je považovaný za zakladateľa turizmu v Súľove. Vyznačoval turistické trasy, vydal prvého sprievodcu súľovskými skalami a aj rôzne propagačné pohľadnice súľovských skál. A posledným ktoré sa zmestilo na pomyselný kotúč tohto krátkeho videozáznamu, je už spomenutý erb našej obce. Jednoznačne patrí medzi najkrajšie obecné erby na Slovensku. Prečo? Lebo je do neho prenesená naša krásna slovenská príroda. Je dôležité poznať vlastnú históriu. Nie preto, aby sme si uchovali v pamäti rôzne dáta a udalosti, ale preto, aby sme si k nej vytvorili vzťah, aby sme na ňu brali ohľad a vážili si ju, a vtedy sa môže práve história stať veľkou inšpiráciou na všestranný rozvoj našej obce.